Daj si von takto do neho. Až potom. Teraz nie. A pekne. 3 kusy. Budeme musieť aj my ísť na obrubník. Z tvojej strany to máš, daj si von. Nechcem, aby mi A jeden do vypadla. druhého. Tento asi takto. Nie. Airbag vyšší. Dobrú najebal. A máme nahratý výpadek. Takže tak. Aspoň niečo. 18:29. Aspoň jeden výpadek máme. Čo? Dobre myslíš. Meličko, k tomu ideme. Ale ani policajti ešte neboli. Tak sa musím zastaviť. Kurvievská kurva vyjebaná špina. Ten pôjde našu, ten bol rozjebaný celý. A ten kamión nechápem, jak tam mohlo stáť, on to nenabúra, ne? Asi blokuje cestu, vieš? Tak jak mal vycúvať, tak nevycúva, do piči, dozadu a hotovo. Možno schválne blokuje cestu. Aby upozornil ďalších vodičov, vieš? Tam majú dať čo trojuholníky, na čo majú, to je na to. Dobre som ja videla zďaleka. Havária. Auta stáli niekde tak, čudne.